výročie Prokopa bolo jubilejné a bolo to aj cítiť nie len na počte prihlásených prác, na počte prihlasovateľov, ale samozrejme aj na perfektnom gala večeri. Agentúry sa vo veľkej miere zapojili nielen v počte prihlásených prác, ale aj v rozmanitosti a rôznorodosti projektov, ktoré naozaj stáli za to. Dokázali opätovne, že slovenské PR je naozaj aj svetovým PR, ktoré stojí za zmienku, stojí za pozornosť a naozaj vie, o čom hovorí. Ako agentúry pracujeme s reputáciou nielen klientov, ale nás samotných. Pracujeme s názorovým spektrom spoločnosti a našim cieľom je hovoriť pravdivo, faktograficky, opierať sa o dáta a naozaj nepolarizovať spoločnosť. Tento ročník bol zaujímavý viacerými prácami, ale mne sa asi najviac páčia vždy práce, ktoré spájajú. To znamená, že spájajú nielen jednotlivé kategórie PR, ale aj rôzne kreatívne agentúry v rámci kreatívnej branže a spájajú marketing, PR, komunikáciu, média dokopy. A tieto kampane ukazujú už dlhé roky, že sú absolútne silné. Bol to naozaj úžasný večer, kde som si vypočula mnoho krásnych a hlbokých slov a úžasných posolstiev. Boli ocenené mnohé krásne kampane, ktoré aj hovoria o rôznych CSR projektoch, aj neziskových organizáciách. Ja sa dlhé roky profilujem práve v tejto oblasti a myslím si, že komunikovať CSR projekty alebo hovoriť aj o tom, ako pracujú neziskové organizácie v takom širšom meradle a dostávať tieto témy do verejného diskurzu je nesmierne dôležité, lebo inak nevieme kultivovať túto krajinu a potrebujeme hovoriť aj o CSR, aj o neziskových projektoch veľmi otvorene, úprimne a autenticky a o to sa snažím aj ja.